Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes sme si pre vás pripravili tento taký jemný, dymový, bronzový look, keďže leto sa už blíži. Okrem toho, že tento look je na toto obdobie veľmi vhodný, tak je aj veľmi jednoduchý. Ja som ho vytvorila asi za 5 minút s použitím len zo pár základných štecov, takže ho zvládnete určite aj vy. Pokiaľ sa vám naše videá páčia, nezabudnite nás odoberať. Ikonku na odber nájdete dolu pod videom a vedľa nej nájdete ikonku na zapnutie notifikácií, aby ste boli vždy informovaní, kedy pridáme nové video. Taktiež všetky produkty použité vo videu, ale aj tie, ktoré vo videu spomenuté nie sú, ale som nimi naličená, nájdete dolu v popisku. To by sme mali taký rýchly úvod a poďme rovno na tutoriál. V prvom kroku si vytieňujem ohyb oka. Do ohybu oka nanášam bronzer, ktorým som si bronzovala tvár, aby bolo líčenie pekne prepojené s líčením tváre. Na zapracovanie bronzeru používam klasický blending štetec a bronzer zapracovám priamo do ohybu oka. Používam ho preto, pretože neskôr budem používať lesklý pigment, avšak lesklé tiene nemajú v ohybe oka čo robiť. Očné tiene v ohybe oka majú vytvárať ilúziu tieňu, preto pokiaľ by som aplikovala tieň lesklý, túto ilúziu by som stratila. Potom používam lepkavú bázu, ktorú nanesiem na pohyblivé viečko a na ňu potom vklepávam pigment. Takto zabezpečím to, že pigment mi pekne prilne, zároveň mi nebude opadávať. Pigmenty vždy nanášajte vklepávacím pohybom, tak zabraníte tomu, že vám opadajú pod oči. Ja som dnes zvolila takúto bronzovú farbu, nakoľko je to letné líčenie a v lete na opálenej pokožke bronzové farby naozaj krásne vyniknú. Toto líčenie je taktiež vhodné pre všetky farby očí, to znamená vynikne s nimi vaša hnedá, vaša modrá, ale aj zelená farba očí. Následne si beriem na rovnaký blending štetec, ako som používala na začiatku, ešte trošku bronzera a prebehnem ním ohyb oka. Tak zabezpečím to, že medzi pigmentom a bronzerom nebude žiadna ostrá čiara, ale prechody budú naozaj plynulé. Ďalej si beriem čierny tieň na skosený štetec a vytvorím si ním taký linkový chvostík. Tieň najprv klepem do tvaru takej krátkej linky a potom si beriem malý blending štetec, ktorým zhora túto linku rozmažem. Tak docelím efekt linky, no nebude až taká tvrdá, ako keby som ju kreslila napríklad tekutou linkou. Pokiaľ chcete, môžete tieň aplikovať aj po celej dĺžke rias, ja som sa však rozhodla sústrediť ho len vo vonkajšom kútiku. Hornú a spodnú vnútornú linku si vykreslím čiernou ceruskou pre dodanie dramatickosti. Táto ceruska je dokonale vodeodolná a pokiaľ by ste chceli vidieť, ako sa s týmito ceruskami pracuje, určite si pozrite naše video všetko o Wunder ceruskách. V ďalšom kroku som si vzala opäť čierny tieň na skosený štetec a vykreslila som si ním spodnú linku. Keďže budem na vrchné viečko lepiť umelé riasy, spodnú linku som zvolila naozaj dramatickú, aby bol pohľad zvodný. Na malý pencil štetec si potom opäť beriem bronzer a čiernu farbu rozmazávam do stratená pre taký dymový efekt. Do vnútorných kútikov očí a pod navyšší bod obočia nanášam svetlý lesklý tieň, ktorý oko prejasní. Ďalej nanášam maskaru. Ja používam vodeodolnú, nakoľko moje riasy nevydržia dlho natočené. Práve vodeodolná maskara mi s týmto pomôže. Ďalej nalepím riasy, no a ideme na pery. Najprv si pery obkontúrujem pomocou nude kontúrky. Pery jemne prekresľujem, nie však príliš. Pokiaľ by ste chceli vedieť, ako na to, určite si pozrite naše video, ako na zväčšenie pier. Následne si beriem rúž v rovnakom nude odtieni, zvolila som taký teplý nude odtieň, pretože sa mi dokonalo hodí k letu a pery si ním vyplním. K tomuto líčeniu by sa hodil napríklad ale aj červený rúž, pokiaľ by ste chceli niečo dramatickejšie, napríklad na večer. Posledným krokom tohto líčenia je už len aplikácia lesku, no a líčenie máme celé hotové.
Takže líčenie máme hotové, ako vidíte, nebolo vôbec zložité. Pokiaľ ste sa doteraz báli pigmentov, verím, že už sa teraz báť nebudete a budete ich používať. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu.